Je to úspešná herečka, občas správne uletená baba, šťastná mama dvojčiek Eli a Matildy a mnohé mamy ju poznajú vďaka skvelým blogom, ktoré písala rok a pol. Aj tie sa objavia v jej novej knižke Som mama. Sú tam aj ďalšie blogy, ktoré nikdy nikto nečítal a nevidel. A ďalšie príbehy, ktoré nikdy nikto nečítal a nevidel. Plus sú tam teda kresby môjho otca. Myslím si, že celá tá knižka by mohla vyzerať a pôsobiť veľmi príjemne. Teraz som videla nové grafické návrhy, z ktorých som až dojatá, takže snad to tak zafunguje aj na ostatné premotivované matky. Ja som jej detičky, aj ju, trošku tak kreslil od Kristíneho tehotenstva po pôrode a tak, takže nebolo to robené so žiadnym cieľom, ale o to väčšiu radosť som mal. No ja hovorím, že sarkazmus je môj návod na prežitie v tomto svete. Takže a myslím si, že ako pre dvojčkovú matku, ktorá naozaj väčšinu času trávi sama s tými deťmi, lebo skrátka ostatní sú v práci alebo niekde inde, že asi by som to inak nedala. Aj teraz mám pocit, že mi občas prepne, ale napokon sa to vždy nejak dá, práve možno, že to písanie o tom materstve je taká psychohygiena. A som hlavne veľmi prostoreka a som veľmi úprimná a neviem sa nejak štilizovať do nejakej neprístupnosti, takže preto si myslím, že by to možno z tých textov, ktoré píšem a z toho, ako opisujem to materstvo, mohlo byť cítiť, to asi býva ľuďom sympatické, aspoň dúfam. Tak je to veľmi prostoreké v každom prípade. Po prečítaní prvých blogov som si uvedomil, že keby som bol žena, mal by som rodiť a nejakým spôsobom by som sa toho pôrodu bál. Takže by som si túto knižku zobral do pôrodnice a pôrod by prebehol úplne bez problémov. Takže, milé mamičky, ak nemáte zmysel pre humor, vďaka novej knihe Kristiny Farkašovej Som mama ho v sebe objavíte. Vrelo odporúčame.